Ahojte, dnes rozoberiem BlackBerry K2 LEčko, vymeniem na nej displej. Aj napriek lockdownu ďakujem Matevi za účest, konečne bez čiapky. Idem na to. Ahojte, dneska tu máme BlackBerry K2 alebo K2 s označením LE. Je to lepené. Dáme dole všetky šrobiky. Dobre, máme snáď všetko. OK, povyberáme šrobiky. Dobre. Opatrne, nepoškodiť flexy.
poriadku. Dáme dole aj základovú dosku aj s foťákom. Navistíme flex. No, nahriali sme si to. Tu máme nový displej. Zalepíme. No. V poriadku. Necháme ho poriadne prilepiť. Dobre.
naspäť s baterkou. Dobre. Funguje. Vrátime všetko na miesto. Dobre, super. Takže telefón funguje, nabíja. Ďakujem za pozornosť. Verím, že video niekomu pomohlo. Ak áno, poprosím like. Ak chcete vidieť ďalšie videá, keď prídu odber, kľudne si pozrite aj staré videá. Po prípade ma zastieľajte. Ďakujem.